tam teraz. Lebo to tá tvoja hakrváka. Jedni temu mladkom, čo? Ty doriebe ty ruky, ty čo myslíš? A práve za to mu treba hneď zajebať mladkom. Nevybereš to, nerozumieš, že treba ten oný. Zapáč šrobovákom sem. Takto, zapáč šrobovákom sem. Ale aj silou musíš držať. No, ťahaj. Joj, tak ty to nevieš. Držte mi takto ruku, lebo toto info dostanem z týchto ľudí. Držíš silon, držíš toto a... Bo ráni si to zakvačil zoba. No. Hned. Good night. Hasta la vista. Sem? Ďomko? Vidíš pištík pred veľosom ťa vo veľkosti? Ale tieže. To zameraj ho. 12 cm aj pol. Toto nebereme tieto malé. Bo ja na mesto chytám, oni si na také mikroháčiky mazne chytajú. Veľké ryby. Aj za oko, aj za antu. Neboj nič. Neboj nič. To konger si nájde, ako jednu húbku. Toto, hej? Zolko. To je len 55. Aha, zolo má mísu. O 2 cm. No a, to je len 55-ka. Zaza, dombora. Na veľké veci chytám a nič nejde. Nerozumiem tomu. Teraz 3 razy. No,
ook schotels, ribi. Daarna naar die. Naar ze. No čo máte na čo? Boha na najväčšie návnady chytám na celej lodi, pasmienka nechytám žiadne ryby. Neuveriteľné to. A oni si tu chytajú na nejaké prostosti. Nie, ale dráždiem ryby, vieš. Posilovňa. Kaba, Kamila, že ti donesla šala do roboty a nahasil tam. Na druhý deň. No čo? Čo máš? Na mesto? Či je ne nič? Ružové? Ja som na bielej chyťu, teraz tie tri malé. No, toto je ono. Ale ja ho ešte mám. To ale ťažké tam je. Dúfam, že to nebude prúd. Nie, je to ryba. Teraz ešte drgá chvostom. Cítim ju. Alebo nakedy je tak, že... No čo to liako?
Skládáš to? A je moja. No bože, že to nebude zase olovo. Nejalo boha, to je polo driado. Boha, ale jak to ťažko išlo? Ako keby si diviaka zjavil. Good? Link, to je link. Link? Hej. Link. Ako to vyzerá? No. To je pekný ryba. To je ten link? Hej. Ja to zameraj. A kde mám moje vedrá? Čú. Kde mám moje vedrá? No. Dobre, dobre. Počkaj, lebo... Nemôžem na to pozerať, ako to rieši, ty. To má zuby, ale má... No. Tak dávaj tem na to, kto piči, kde je? Erik, sem. To nezabíjano, kde má mier? Má. Není 70 cm. Je. Ty kokso, hec. No, toto presne, toto tie uhory robia. Vidíš, ak sa ti bude krúti? Ha, ha. Good? Good? Yeah. Make... Yeah. Hasta la vista, baby. Ó, oh, ty máš papulu, ako no, hovedo. No, aké má veľké zuby. Ah! Ja. Hasta la vista. Jo, ale je pekný. Ty kokso, nádhera. Môžeme priložiť. Za koľko to? Toto presne som chcel chytiť, ale meter a pol. Meter a pol, to je čo vlastne toto? To je link, toto je link. Ideme urobiť ďalšiu otáčku. Ja to dochytám na meso, more, a tento si to chytí na dáke tam kokotín. No, to chytí na pierko, čo? A ty na meso, kúra, nevieš chytiť. No? A na najväčšiu makrelu nevieš chytiť. No, no, no. Ty ma na to, to nevidel. A ja takéto pilkriska dávam, bazmega, neviem chytiť nič. A tvoj brat si tam jemne dobre ženy žuvačku. A... Mne sa jedno pierko otrhlo do piči. Mal som cez už len iba pri. Tam je, kaď. Kurva, ja to som chytil 2 polovky odtedy nič. Čiže makrelky mal vesiť. Ja asi 27 alebo 9. Boha, ale pekný je, že? Pekný. Ja ho idem zmerať. Ja ho idem zmerať. Šesťdesiatosem. Tak mám. Tomu nepoveste, lebo dva chýba. 66. 66. 66. Ale pekný je. Daj, zober ho do ruky, odfotím ťa s ním. Čo? Ja by som ho tuto takto položil. To bude čistenie. Bajus má, bajus.
Bože. Kamarátovi. Marek, ty Janov, Eriku, všetko v kláte. Erik, ta si odkladá, že tieto mužky, to je škoda, to ešte rozhodčíš. Keď nebudeš mať dokladá, čo robí. Treba iba háčeky dať od ohľadka, vieš. Kto dá tie poristy režova, dobre. Tak. Pohľad, ta najebal som mu toľko po hlave a ešte furt bude robiť kokotiny. A čo, koľko ťa ešte mám? Zdochneš už, dobrá. No, ten kristálny. O chvíľu vás prebehnem ja. Čo? Sa do piči dáte. Tu tam na kraji boli väčšie.